Áno, sme tu v najkrajším kvetinárstve v Levoči. Pozrite sa, aké pekné kvety. A všetko máte lacné. Všetko je to živé. A tu máme keramiku. A všetko si to nájdete na YouTube. No jaké pekné orchidei. Krása. Dačo vonia také. Dačo zle, alebo dobre? Dobre. A mne to všetko vonia z každej strany. Sviečky, difúzer. Tu máme krásne tulipány. No aj to sú tulipány. A môžem aj do zády? Tam už nemám nič, tam sú len sklady. Tam nie. Len tu mám obchod. To sú živé orchidei, hej? To sú gladioli. Gladioli, aha. Pomýlil som sa, pardon, ale vyzerajú ako orchidei. To oni budú komentovať to. No. Ale tu je orchidea. Áno. No živá. Tu je taká pekná váza. Aj nejako. Chcete niečo dať? Daček? Neviem. Čo niečo. Rozmýšľajte. Tu máte kyticu, taká krásna. Taká jadobná. Musím zapnúť obchod a utekať von, bo mi vyšli kvety čerstvé. Ale keď chcete niečo, ja vám poviem. Pomôžem vám. Ak to chce viac, v komentároch. Ahojte.